Ako si sa dostal k tetovaniu? Ako som sa dostal k tetovaniu? No, ja už od malička som kreslil a aj som bol nejak k tomu trošku vedený. Keď som chodil na základnú, tak som chodil popri tom aj na zušku, na výtvarnú. No a to som asi chodil tak pol roka a som sa potom na to nejak vykašľal. Potom na strede som prestal kresliť, začali sme s chalami robiť hudbu. No a keď už som mal dosť tej hudby, už mi nešli texty, ani proste nejak, už som sa necítil v tom úplne komfortne, tak som začal znova kresliť a snažil som sa kresliť realistiku. To proste bol vždy môj cieľ, neviem prečo, ale tak som sa k tomuto dostal celému, že aj na papieri som sa vždy proste dosiahnuť tie najvyššie level realistiky. No a dal som hore na Facebook kresbu Marilyn Monroe. No a tam mi môj ujo dal komentár, že prečo netetujem. No tak ja som si kúpil strojček, v podstate nejstal, že to bola celá sada. Za smiešných 50 €, tam boli ihly, farby, proste strojček, všetko na to, aby si spravil nejakú kerku. No a skúšal som na umelej koži, na bráčovej koži samozrejme, to je proste niečo strašné. To nemá nič spoločné s kožou, to je masné, je to tvrdé, smrdí to, proste to je strach. No a som si to vždy obtočil okolo válčeka na cesto, aby to malo tvár ruky. No tak som sa učil, potom došli kamaráti prví, potom kolegovia, už potom boli neznámi a vtedy som si povedal, že už je to veľa na to, že to robím doma, neprofesionálne. Tak som si otvoril štúdio a potom nastalo menšie peklo. Potom som zistil, že aha, akože treba platiť účty, treba robiť, lebo som si myslel, že čo to je štúdio, budem aj voľno, kedy chcem, ale veľa ľudí si myslí, že proste len si kreslím a zarábam, ale proste keď nemakáš, tak nemáš. Takže vtedy som to zistil, že keď niečo chcem, tak si za to musím akože, si to musím odmakať, no. Takže asi takto som sa k tomu dostal, no.